Takže čau lidi, já jsem Mr. Smiley a vítám vás u tohoto videa. Hrajem na serveru JustCraft a IP bude v popisu videjka, hraju tady s hráčem a Marco Polo, tady který natáčí. A Hovoríš so mňou? no, Pokiaľ no som takže už pozdrav. Čaute. Takže čo budeme robiť v tomto diele? V tomto diele vám chceme ukázať vlastne, čo treba spraviť ako na začiatok, keď prídete na nejaký server. Teda najprv treba login, napísať register, heslo na väčšine serverov. No a to vlastne bude všetko v popisu videjku. Takže na začiatku by sme si mohli nakútať nejaké to drievko. Čo ty na to? Já mám. Fú, ja mám 26, čo som si zatiaľ doteraz nakutal. Takže ja by som šiel do toho lesíka. Počkej, já tady mám to, já si udělám předělan dřevo tady. Já jsem teď už tady trošku hrál, než tady Marko přišel. No, to je proste prase. To proste... To říká ten pravý. No dobre, tak ideme nakútať nejaké to... Ty si nakutaj nejaké drevo, ja si nakútam brezové. Lebo No, já už mám stek z březového, takže. Hej, ty tu máš tu vlastne tú rezidenciu, vypni ho prosím ťa. Počkej. Daj. No bože. No už je vypnutá? Aha, okej. Ja. Super, celý strom nám padol. Je tu trikavitátor. Presne tak. Takže nám pôjde kútanie o čosi rýchlejšie. Vám to bude trvať asi o čosi dlhšie, teda určite. Pokiaľ tam nemáte plugin ako my. No, my nemáme plugin, ale to je plugin na server. Pán chytrý. Nejaké červené hubičky, super, vezmi všetky. No ja sa zholiť nechcu, takže. Fú, za lagy sa ospravedlňujem, pretože môj notebook nie je až taký výkonný ako komp a na kompe teraz práve nemôžem byť, takže sa ospravedlňujem. No ale skúste sa cez to nejako preniesť, je to naše prvé let's play video, takže fú, z toho stromu ale padlo. Takže kebyže vy ste nejaký dislike môžete dať, keď sa vám to nebude páčiť to video, ale do komentov prosím vás nepíšte nejaké vulgarizmy alebo čosi tak. Takže... Jinak vás jako tak to prostě vymažeme takto, abyste nemohli. Zablokujeme. No, presne. Pretože ak sa vám to jednoducho nepáči, dajte dislike, napíšte tam nejaký rozumný koment, že toto sa mi nepáčilo toto, ale nepíšte tam nejaké tie nadávky alebo vulgarizmy, to proste, to si nechajte doma, alebo čo. Spíš tam napsat jako v čem bychom se měli zlepšit, ale... Alebo tak, no. Je to naše prvé let's play video, takže, ako hovorím, takže to nebude nejaké úplne top, že budete čakať, že to bude niečo ako nejaký iný. Takže drevo si už myslím, že máme už trocha nakutaného, to myslím, že... No, já mám 2 steky brzového a ještě tak aj. To je super, takže ty mi dáš svoje brezové... Aha, nejaká koža, nejaká kravička nám tu scípla. Já bych si udělal dům tady v tom lese. V tom lese. Já bych šel právě že na kraj lesa. U jedné řeky takové, takže bych si udělal dům tady. Fú, ja mám teraz také parádne miestečko. Ja taky. Fú, generuje sa mi mapa, takže budem mať, no presne tak, mám lagy. Nastavoval som si to videa, teda nastavenie videu a tak, aby mi to čo najmenej sekalo, pretože, ako som hovoril, mám slabý výkonný komp plus natáčam a ešte sa mi ešte aj volám, presne tak, a ešte sa mi generuje mapa, takže budem mať... Negeneruje, pretože tady už je to vygenerovaný. No, tak myslím akože tak, že sa mi ešte načíta, tak. Aha. Lebo ja to mám nie na najkračšom, ale na malom vzdialenosť, takže tak. Takže poď tepia na mňa a mám také parádne miestečko. Ja také. No, ale to moje krajšie. Fuj, blé. No ja ti tam ble. Počkaj, ty to krát... No počkej, však nejde... Lag je, počkaj. Áno, už to je pohode. Sorry. Okej. Šlo to poznat, že máš lagy? Jo, když tady jsem to taky myslel. To si
Musí volať si. Já si vyberu místo u tamté hory, nebo v tamté hoře. Aha, ďakujem. Takže poďme na tú horu teda. Tá hora sa mi tá hora je pekná. Fú, zase ešte... Nie, a ja si spravím domček na tej hore. Nie, ja si spravím domček tuto, dole, v tej hore. A vieš kde? Rovno tu. Á, počkajte. A teraz keď sa zakopem už do tej skaly, už by som lagy nemal mať. Takže... Já nebudu mít jako ve skále, já budu mít asi tady na tom ostrovku malém. Si udělám nějakou cestičku. Takže Smile sa rozhodol... No, môžeš. Bytej na tomto ostrovku dům teda. Teda tam. A ja som sa rozhodol... Jabka... Nejaké... Jeden žradlo mám, nejaké Apple 4 mám, nejaký steaky 5, jeden chleba, nejaké drevo. Ja osobne nenašiel aj uhlie. Já mám uhlí, myslím. No, mám 3 staky. Bože, Smile si zase, už sa musel popripravať na server zase. Nechcel by zase. Já rád. Počkej, já dělám ražsku. No, môžeš udelať resku. No a mohol by si... A potom hneď do nej pridať. Fú, lagy, počkať. To troška... Tak. Asi... No najkračšie. A, už to je v pohode, dobre. No, spravil si zase resku, no a môže... A, ok. Dobre. Ale já se teď nezastavíme. Takže spravíme si nejaký ten pristrešok teraz na ten domček, čo si teraz vlastne vyrábám. Neviem, chcem si spraviť taký, nie nejaký veľký, ale iba taký akurát, taký maličký. Nejaké to uhlie, to vyťažím za chvíľočku, ešte najprv si chcem tu spraviť nejaký to priestor, nech tu môžem uložiť bedne a tak. Ja si, dom bude stavaný z materiálu z pieskovcu a z brezového dreva. Neviem, z čoho bude Smile, ty budeš mať z čoho dom? Stombriky dřevo. Fuj. To si ani hovoriť nemal. takže to Já mám když tak Fateful Texture Pack 64x64. No to je dobrý texture patch, tak by som si chcel stiahnuť aj ja. Možno, že na budúceho, do ďalšieho videa ho už možno, že budem aj mať. Počkej, já tady musím nastavit všechno. Reset, lava, flow, stroje. Já už jsem nastavil, že tady někde může to chodit. Aha, jasné. To potom tieto res príkazy budete mať všetko vypísané a vysvetlené v popisu videa. Budete tam mať vlastne všetko a Nebo ještě uděláme takové jedno video, kde prostě... Nie, sliepočka, kde ideš? Sliepočka! Marko se zamiloval do slepky. A ja som si tu chcel dať do postele a... Aha. Ty uchyle. Ale čože. Ja som to chcel mať ako kamarátku, že by mi pomohla, alebo čo si. A nie, S čím by ti pomohla? Ona tu príde, vzobne si čo sa dá a utečie. Počkaj, nájdem a killnem ju. Nie, prší, nemám rád dážď. Není nikde před tvým barákem. Já ji nevidím ji Optifinem ani, takže... Jasné, Smile zase cheatujete o neho známe. Já mám Optifine, ty debile. Aha. To je něco jiného než cheaty. No jasné. Určite nejaké cheaty teraz používaš, no povedz aké. No jo, vlastně shift a levý klik. No, to je riadny cheat, vypni to. Když já to používám v craftingu. Když tak to háje. Dobre, takže ja už mám taký základný priestor, by som mohol mať spravený. Nemáš nejaký iron alebo čo si? Jo, mám stack. Ironu máš? Stack? Jo, já jsem byl těžit ještě dneska. Aha. Kolik potřebuješ tak asi? Fú, hoď mi polovicu. Počkej, prvně musím dělat ten most, takže mě to štve. Samé.